Nachádzame sa na pozemkoch poľnohospodárskeho družstva podielnikov Veľké Uherce v okrese Partizánske. Ja by som dal teraz slovo pánovi inžinierovi Baranovi, ktorý je vedúcim technických služieb na tomto podniku. Pán inžinier, poprosím vás, predstavte v krátkosti podnik, v akých podmienkach hospodárite a zhruba akú výmeru obhospodarujete. Takže naše družstvo sa nachádza, tak ako povedané, v okrese Partizánskej. Hospodárime zhruba na výmere necelých 3000 hektárov poľnohospodárskej pôdy, z ktorej je zhruba 2700 hektárov ornej, ten zbytok tvoria trvalotrávne porasty. Našim zameraním je rastlinná výroba a živočíšna výroba. V rámci tej rastlinnej výroby nosné plodiny sú ozimná pšenica, jarný jačmeň, ozimná repka, z technických plodín cukrová repa a samozrejme pre potreby živočíšnej výroby aj kukurica a lucerna siata. Čo sa týka živočíšnej výroby, máme dve strediska, Veľké Uherce a Žabokreky nad Nitrou. Na obidvoch máme zhruba po 400 dojníc. Je to uzavretý chod stáda, čiže máme k tomu aj nejaký výkrmový dobytok a odstavový dobytok. Hospodárime v takých podhorských podmienkach. Ten chotár je členitý v rámci tých dvoch stredísk. Tie Žabokreky nad Nitrou sú taký rovinatejší terén s lepšou pôdou a Uherce, Veľké Uherce zase, to je pôda, ktorá je už ťažšia a samozrejme kopcovitá a členitejšia. Skúsme sa trošičku vrátiť do histórie a spomeňme si, kedy si začala spolupráca s firmou Pettinger, no a v podstate prečo ste sa aj naďalej rozhodli pre túto značku? Pettinger, prvý stroj, až si teda dobre pamätám, lebo tá história je už dávnejšia. Za prvý stroj od Pettingeru prišiel v 2002. Bol to obracač Eurohit 69. Následne v 2003. prišiel druhý, taký istý typ obracača a zhrabovač dvojrotorový Multitask 801. Všetko sa to sústredilo na krmoviny, keďže robíme veľmi silnú živočíšnu výrobu. V 2005. dve samozberacie vozy Pettinger Faro. Kvôli výrobe sena a samozrejme aj zberu voľne loženej slamy. V 2013. nový štvorotorový zhrabovač od Pettingeru, 1252 C-Line. V 2014. sme zakúpili pluh 7-radličný Servo Plus od Pettingeru a v 2015. teda tento rok sme sa rozhodli zaobstarať si aj sejačku Terasem, pred ktorou práve stojíme. No a aby som nezabudol, taký môj bombónik alebo najlepší stroj, ktorý ja si sám som si aj vyskúšal, rozhadzovač 10,1 hit od Pettingeru, ten bol naozaj takým prelomovým strojom pre mňa, lebo je to stroj, ktorý sa dá používať aj na veľkých výmerách, aj na členitejších pozemkoch. Takže toľko, čo sa týka strojov Pettingeru u nás. Takže keď trošku zhrnieme stroje pre zber a spracovanie krmovín a zastavíme pri tom obracače HIT 10.11T, ktorý má pomerne veľký pracovný záber, vo vašich podmienkach, ktoré sú trošičku členité, nie sú rovinaté, tento obracač spĺňa všetky požiadavky, čo sa týka kopírovania terénu? Áno, áno, jednoznačne, veľmi jednoduchá manipulácia pri preprave, pri rozkladaní z pracovnej do prepravnej polohy, takže naozaj ako... Veľmi sme s tým strojom spokojní. Prekvapil mňa osobne, lebo som sa ho bál toho záberu, ale naozaj. Takže môžete odporúčiť aj ostatným užívateľom, že s takýmto obracačom sa netreba báť ísť. Jednoznačne. Myslím, že... Ešte sa opýtam na trebárs životnosť prstov pri tomto stroju. No, to je zaujímavá otázka, lebo to sme vlastne riešili tento rok. Prvý raz obsluha pýtala teda odo mňa prsty na ten štvorotorový zhrabovač, ktorý vlastne má tento rok už tretiu sezónu za sebou. Nejaké sa tam potratili, to sa stáva pri tých členitejších podmienkach. Doniesli sme nové, originál od Pettingera. No a samozrejme chlapi naučení skracovať ich na pôvodný rozmer, aby to teda nejakým spôsobom nevadilo tým ostatným, ktoré tam sú. Zistili, že nemusia nič rezať. Presne tá istá dĺžka bola dodržaná. Absolútne nič z nich nebolo zodraté. Čiže bavíme sa o nejakých 1000 hektároch, minimálne 1000 hektároch ročného zhrabovania. Áno. K tomu obracaču ešte sa opýtam, s akým traktorom výkonnostne je agregovaný? Tam práve, že to je výhoda toho obracača, tam nie je problém. My sme
dlhé roky mali len staré Zetory 77, tak z hľadiska troška komfortu obsluhy sme nechceli ísť do nejakých drahých strojov, takže sme kúpili dva Zetory 80 Proximy. Absolútne ten traktor do toho vyhovuje aj z hľadiska nejakých manevrovacích schopností, komfortu obsluhy, úplne super. Sám som si to osobne vyskúšal, takže myslím, že to je veľmi dobrá kombinácia. Čo hovorí teda obsluha, ešte ak sa môžem opýtať na tieto stroje, keď jazdia po cestných komunikáciách, ich sklápanie, rozklápanie na poli, sú s tým problémy, alebo nie, to vyhovuje? Nie, absolútne. Či o ktoromkoľvek stroji, čo sme sa tu bavili, z hľadiska týchto vecí je to úplne bezproblémové. Či ten obracač, či ten zrábovač, ktorých predné rotory sú vlastne ešte sklápateľné, čiže nie je tá prepravná výška maximálne 4 m je úplne bezproblémovo dodržaná, netreba žiadne lúče z toho skladať dole, to isté fara. Obsluha si to veľmi chváli, tie fara, takisto veľmi jednoduchá manipulácia, posúv a tak ďalej, takže tam nevidím žiadny problém. Ste podnik, ktorý preferuje Orbu? Určite áno. Doťaženie, ten trak kontrol jednoducho doťaží tú zadnú nápravu traktora. Jednoznačne sú tam nižšie preklzy, tým pádom samozrejme klesá aj spotreba pohonných hmôt. Ten pluh je dostatočne výkonný aj na vyšších pozemkoch, jeho rám je dostatočne silný v porovnaní s konkurenciou, takže tam nejaké problémy nevidím. Dokonca som bol sám prekvapený, orali sme pozemok, kde každoročne mám problém nejakú obsluhu aj dostať, lebo je tam veľký výskyt kameňov. Dochádza k veľkému opotrebeniu náhradných dielov a dochádza k veľkému opotrebeniu, čo sa týka strižných poistiek. Takže ten pluh tam bol nasadený, nestrihlo nám nič, nedolámali sme nič, dochádzalo nielen k vysunutiu radlice, ale k jej bočnému výkyvu, takže absolútne tá obsluha nemusela z toho traktora ani výjsť a robiť korigovať niečo v rámci nastavenia pluhu. Jednoducho bezproblémový pluh. Spomínal ste, že máte dve strediska, pomerne veľkú výmeru. Boli ste odkazaní na jeden sejací stroj, teraz pribudol druhý, trošku s inou koncepciou, na akú ste zvyknutí. Skúste nám trošičku popísať, ako teda hodnotíte spracovanie pôdy pred sebou pomocou diskov a vlastne celkovo, ako ste s daným strojom spokojní. Takisto, zase neni tomu čo vytknúť. Je pravda, že sme zvyknutí na troška iný sejací stroj, ktorý bol v kombinácii s rotačnými bránami. Toto je stroj troška konštrukčne iný, tým, že nemá rotačné brány, ale má len sadu diskov. Potrebuje menšiu energetickú náročnosť, čiže klesá spotreba pohonných hmôt. Tie disky sa tam naozaj osvedčili, to spracovanie pôdy pred sebou je dostatočné, nerobí to nejaké zásadné problémy. Čo sa týka nastavenia stroja, takisto úplne jednoduché obsluha to zvládne úplne bez problémov. Kontrola výsevku, veľká výhoda pri tomto stroji, že je kontrolovaná každá sekcia, dokonca v rámci nastavenia v počítači si vie odkontrolovať aj počet vysiatých zrn, koľko mu každá sekcia vysiala. Ďalšie veľké plus tejto sejačky, ktoré si naozaj chválime, je samostatný radar, čiže nedochádza k náhonu cez nejaké výsevné koliečka a tak ďalej, ten radar si to sníma, nemusí to byť kombinované a prepájane s traktorom. No a samozrejme, že je to EasyBus kompatibilné s traktorom, takže zase ďalšia výhoda len. Myslím, že tiež veľmi dobrá kúpa, solidná obstarávacia cena, takže pomer užitkovej hodnoty a ceny naozaj vrele odporúčam. Firma Pettinger nám teda, musím povedať, vyšla ústrety. Zapožičala nám stroj už na jar, zasiali sme si s ním niečo, vyskúšali sme si, boli sme spokojní, tak sme sa dohodli na ďalšej spolupráci a nie je ničo ďalej riešiť jednoducho. Takže ďakujeme. Ďakujeme.